Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý je Božím synom trojjediného Boha. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Trojjediný Bože, večná chvála, sláva a vďaka Ti za nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, chválením ktorého sa odvracia od nás temné dielo tých, ktorí podliehajú nenávisti, lebo v svojom srdci majú pokoru k temnu. Amen. Nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Nepoškvrnené počatie Pána Ježiša Krista z Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Trojjediný Bože, večná chvála, sláva a vďaka Ti za Božie materstvo Svätej Panny Márie, chválením ktorého sa odvracia od nás temné dielo tých, ktorí podliehajú závisti, lebo v svojom srdci majú pokoru k temnu. Amen. Božie materstvo Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie materstvo Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie materstvo Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie materstvo Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie materstvo Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie materstvo Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie materstvo Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Trojjediný Bože, večná chvála, sláva a vďaka Ti za Božiu pokoru Svätej Panny Márie, chválením ktorej sa odvracia od nás temné dielo tých, ktorí podliehajú žiarlivosti, lebo v svojom srdci majú pokoru k temnu. Amen. Božia pokora Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pokora Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pokora Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pokora Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pokora Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pokora Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pokora Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Trojjediný Bože, večná chvála, sláva a vďaka za Božiu pravdu, ktorou je Pán Ježiš Kristus, chválením ktorej sa odvracia od nás temné dielo tých, ktorí podliehajú klamstvu, lebo v svojom srdci majú pokoru k temnu. Amen. Božia pravda, ktorou je Pán Ježiš Kristus, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pravda, ktorou je Pán Ježiš Kristus, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pravda, ktorou je Pán Ježiš Kristus,
Večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pravda, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pravda, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pravda, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia pravda, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Trojediný Bože, večná chvála, sláva a vďaka za Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, chválením ktorých sa odvracia od nás temné dielo tých, ktorí podliehajú pýche, lebo v svojom srdci majú pokoru k temnu. Amen. Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie otcovstvo Pána Ježiša Krista, Boha Otca a Ducha Svätého, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Trojediný Bože, večná chvála, sláva a vďaka Ti za Božiu rodinu, chválením ktorej sa odvracia od nás temné dielo tých, ktorí podliehajú bezcharakternosti, lebo v svojom srdci majú pokoru k temnu. Amen. Božia rodina, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia rodina, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia rodina, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia rodina, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia rodina, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia rodina, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božia rodina, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Trojediný Bože, večná chvála, sláva a vďaka Ti za Božie čnosti a Božiu čistotu Svätej Panny Márie, chválením ktorých sa odvracia od nás temné dielo tých, ktorí podliehajú túžbe trestať duše požehnané Božou dobrotou a Božou hojnosťou, lebo v svojom srdci majú pokoru k temnu. Amen. Božie čnosti a Božia čistota Svätej Panny Márie, večná sláva, chvála a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie čnosti a Božia čistota Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie čnosti a Božia čistota Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie čnosti a Božia čistota Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie čnosti a Božia čistota Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie čnosti a Božia čistota Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Božie čnosti a Božia čistota Svätej Panny Márie, večná chvála, sláva a vďaka Ti na večné veky. Amen. Trojediný Bože, daj, nech každá duša túži po zvelebovaní a chválení Boha, ktoré ich posvecuje a pripodobňuje Tvojim anielom. Amen.